pozdravujem vás. Dnes som si pre vás pripravil krásny novúčičký jednoizbák tu v Novom Meste nad Váhom. Tak poďte, ukážem vám. Jedná sa o jednoizbový byt v štandarde na prízemí, ktorý prešiel dispozičnou zmenou, kde sa oddelila spacia časť, vznikol nám stávaný šatník a ešte aj malá komora. Byt je dokončený do štandardu a všetky spotrebiče a všetky veci sú v byte úplne nové. Pokiaľ vás táto ponuka jednoizbového bytu s vlastnou záhradkou zaujala, zavolajte mňa, dohodneme si odber.